Pozývam ťa na inšpiratívne stretnutie, podujatie, ktoré bude zhruba 4-5 hodín po obede, v nedeľu po obede v Bratislave, takže všetci tí, ktorí sa chcete stretnúť, prídite, zabezpečte si tu dolu pod týmto videom, tam je link, treba na ten link kliknúť, zaplatiť si, zabezpečiť si svoje miesto, pretože toto je limitované maximálne pre 8 ľudí. A o čom to vlastne bude? Takže bude to stretnutie, kde si pripravím pre vás prezentáciu za posledné 3 roky, čo som zažil v mojom živote, ako som sa dostal na Bali, čo som tam spoznal, prečo som zmenil život, ako som zmenil život, ako dnes žijem oveľa šťastnejší život, ako mám oveľa menej trápení a bolesti, ako som mal predtým, pretože predtým som nepoznal to, čo poznám dnes, a to chcem s vami zdieľať na tomto stretnutí v rámci prezentácie. Samozrejme bude tam priestor, aby ste sa mohli pýtať, otázky, odpovede. Ako bonus spoločná vedená meditácia, to znamená, že všetci spolu zažijeme niečo úžasné, vytvoríme spolu úžasnú energiu, na čo sa už teraz veľmi teším. A samozrejme predstavím vám tam v skratke retreat, ktorý pripravujem na Bali v roku 2025 spolu s mojím učiteľom, s liečiteľom. Retreat, v ktorom bude nie len cestovanie po Bali, aby ste trošku videli ostrov, ako to tam funguje, návšteva chrámov, návšteva more, východ, západ slnka, návšteva ceremónií, takisto reflexológia, to znamená, že healing, liečenie, takisto liečenie s balineským liečiteľom. A toto všetko bude v takom balíčku, takže akékoľvek otázky a podnety z vašej strany budú veľmi vítané, pretože je to pre vás. Tak neváhajte, kliknite dolu na ten link tu pod videom, prihláste sa, pretože je to naozaj limitované iba pre 8 ľudí. Teším sa na vás a vidíme sa čoskoro v Bratislave. Čaute.